Takže mňa na kurze najviac zaujala jeho komplexnosť, že si tam podľa mňa každý nájde niečo, dá sa povedať, od A po Z. A z čoho som bola úplne najviac nadšená, tak to bola vlastne, nazvem to, psychológia predaja. Tieto informácie sú pre veľa ľudí podľa mňa neznáme a mnoho im môže dať, veľa môže otvoriť oči, veľa informácií, takže určite z tohto uhla pohľadu kurz doporučujem. A veľmi milo ma prekvapil Kristián, respektíve jeho prístup, nakoľko čokoľvek som potrebovala, akúkoľvek som mala otázku, alebo keď som mala nejaké také veci, ktoré mi neboli jasné, tak Kristián vždy veľmi rýchlo reagoval, venoval sa mi, ten support mi dával, čo nie vo všetkých kurzoch, ktoré som prešla, som zažila, takže toto je určite krásny a príjemný benefit, že dáva Kristián tým ľuďom najavo, že sú pre neho dôležití a venuje sa im aj akoby osobitne a takisto aj na Zoome, ktoré bývajú v pondelky. Takže teším sa.